len sa priznaj, koľkokrát si dnes otvorila Instagram a začala sa porovnávať s tými dievčatami, ktoré tam vidíš. Ona má krajšiu postavu, ona je viac bohatá, ona má lepšie bývanie, ona má super šatník. Urobila som to miliónkrát však. Ja som bývala rovnaká. A naučila som sa to neriešiť a v tomto videu ti poviem, ako na to. Ahoj, moje meno je Alex a vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu sa budem rozprávať na veľmi dôležitú a naozaj aktuálnu tému a tá je, ako sa prestať porovnávať. Takže na čo ešte čakáme? Poďme na to. Musíš si uvedomiť jednu vec. Porovnávanie je zlodej radosti. Je to jednoduché a pravdivé. Čím viac sa porovnáš s inými, tým budeš viac nešťastná, alebo budeš vidieť, čo ti chýba, alebo budeš vyhľadať nedostatky, ktoré na sebe máš a podobne. Možno tvoj šatník nie je taký super ako toho dievčaťa, alebo tvoje bývanie nie je také super, alebo tvoja práca nie je taká super, alebo máš horšiu školu a podobne, tak tým viac budeš nešťastná. Možno ty si spokojná vo svojom živote, možno ti nič k šťastiu nechýba, možno si žiješ svoj sen, ale keď budeš chodiť na Instagram a budeš vidieť tie dokonalé, úžasné životy, tak budeš mať pocit, že stále nie si dosť dobrá a stále tvoj život nie je taký dokonalý, ako by mal byť. Takže čím viac sa budeš porovnávať, tým viac budeš nešťastná. A bude ti to brať rada zo života. V prvom rade musíš si uvedomiť, že nemôžeš za to, že sa s niekým porovnávaš. Je to úplne normálna, prirodzená vec. Ja to robím, ty to robíš, tvoja kamoška to robí, tvoja kolegyňa to robí, tvoja mamka to robí, všetci sa porovnávame. Je to v nás zakorenené od prírody, je to tak od začiatku. A keď sme boli v jaskyniach a žili sme tam niekde s mamutami a podobne, tak áno, aj vtedy sme sa porovnávali. Je to jednoducho preto, lebo ak sa porovnávaš a pozeráš, čo robí niekto iný a automaticky snažíš vyhľadať nejaký lepší spôsob, napríklad na lovenie mamuta. Keď v minulosti lovili tých mamutov, tak si sledovala, že OK, čo ak majú lepší spôsob, ako prežiť, čo ak nájdu lepší spôsob na ten lov. Tak si sa porovnávala, kontrolovala si, čo robia ostatní, pozerala si sa na nich a snažila sa ich napodobniť, aby si zlepšila svoj život. Aby si zlepšila kvalitu svojho života. V súčasnej dobe je to rovnaké, ako keď otvoríš Instagram. Tiež pozeráš na životy iných ľudí, tiež sa snažíš s nimi porovnávať, tiež sa snažíš zistiť, ako to dokázali, alebo čo robili, že sú napríklad na tom tak dobre, že sú bohatí a podobne. Jednoducho sa snažíš zlepšiť kvalitu svojho života. Takže je to úplne prirodzená normálna vec, ak sa s niekým porovnávaš. Nemôžeš za to, ja za to nemôžem, nikto za to nemôže. Jednoducho si musíš uvedomiť, že to zakorenené v nás od začiatku, od prírody. Robíš to, lebo to jednoducho robíš, kvôli tomu, že to tak v sebe máš a je tu nejaký inštinkt a podobne, takže budeš to robiť aj naďalej, budeš sa porovnávať, alebo sa budeš snažiť podvedome zlepšiť kvalitu svojho života a budeš sa snažiť priznať to, čo tí ľudia robili lepšie ako ty a bla bla bla, že sa tam dostali a podobne. Takže nemôžeš za nič, jednoducho už to nie sú jaskyne, už sú to sociálne siete, ale v podstate to je to isté. Rozdiel je v tom, že niekedy to bolo ťažšie sa porovnávať, v dnešnej dobe to je ľahšie, kvôli tomu, že máme tie sociálne siete. V dnešnej dobe ráno vstaneš a za sekundu otvoríš TikTok, otvoríš Instagram a vidíš tie dokonalé životy. Ješ raňajky, chleba s maslom a vidíš, ako niekto je v nejakom 5-hviezdičkovom hoteli a má tam all inclusive a chápeš, je to jednoduché porovnávať sa, lebo v dnešnej dobe za sekundu vidíš úplne iné životy po celom svete a je to naozaj easy len tak spadnúť do tej diery a porovnávať sa a pýtať sa, prečo ja tam teraz nie som a prečo som tu a prečo mám taký život, nemám taký a bla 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 a nie je to fair a podobne. Takže je to naozaj easy, keď napríklad prídeš z práce a si unavená alebo zo školy, hodíš sa na ten gauč, pustíš si nejakú telku a listuješ, pritom na mobile scrolluješ a zrazu vidíš niekoho, ako leží v Dubaji a na pláži s nejakým aperolom v ruke a vám sa pýtaš, prečo ja nie som v tom Dubaji, v čom som horšia, alebo prečo som si to zaslúžila, že mám ťažký deň, stereotyp, každý deň dookola to isté a iba škola a doma a práca a doma. A ešte žijem v takom pochmurnom podnebi, takže mám vždy zimu a nie som v tom Dubaji, kde je teplo a podobne, takže je to naozaj veľmi jednoduché porovnávať sa a jediný rozdiel je v tom, že v dnešnej dobe je to fakt za sekundu. Proste otvoríš mobil a za sekundu sa porovnávaš. Takže psychika, že dole vodou kvôli tomu. A musíš si uvedomiť, že je to úplne normálna vec, keď sa cítiš zle, lebo ja som sa cítila zle, keď som videla tie úžasné životy a podobne. A keď sa cítiš na hovno, je to fakt v pohode. Nemôžeš za to, nie je to, že niečo je s tebou zle, alebo sa cítiš ako pokazaná a podobne, nie. To, že sa cítiš kvôli tomu zle, že niekto sa má lepšie, na oko lepšie na Instagrame a cítiš sa kvôli tomu na prd a máš depky, alebo tak je to normálna vec. Nie je to divné, nie je to zlé, proste sa trápiš, lebo sama by si chcela to, čo tam vidíš. To je to normálna vec, nemusíš sa kvôli tomu hanbiť alebo podobne. A musíš si uvedomiť, že nie si v tom sama. Nie si v tom sama, keď sa trápiš a keď sa porovnávaš.
a podobne. Vôbec. Milióny ľudí sa porovnávajú, miliardy všetci vlastne sa porovnávame a tiež sa cítime kvôli tomu zle, keď vidíme, že niekto sa má proste lepšie. To je úplne normálna vec, že sa cítiš na prd a je to normálna vec, že sa cítiš sama, ale ver mi, že nie si sama. Nie si v tom sama. Všetci to tak cítime, všetci vnímame, takže nie si v tom sama. Vôbec. A taktiež si musíš uvedomiť, že tie životy, ktoré tam vidíš, tie dokonalé životy na tých sociálnych sieťach v skutočnosti neexistujú. Možno vidíš, ako sa má niekto úžasne každý jeden deň, ale on sa v skutočnosti nemá. Každý tam postne tie svoje highs a nikto tam nepostne tie svoje lows. Jednoducho tam vidíš, ako je niekto na party a potom na jachte a potom si cestuje a potom si kupuje novú kabelku od Gucciho a podobne, ale ty nevidíš ten reálny život, ako napríklad je ten človek nešťastný a má depky, alebo sa háda svojim partnerom, alebo má nejakú krízu, alebo nemá dobré vzťahy s rodičmi, alebo podobne. Ty jednoducho nevidíš ten reálny život, ten jeho osobný život. Človek tam postne len proste top highlighty zo svojho života a nikto ti tam nepostne, ako plače, alebo ako má depky, alebo ako sa s niekým háda, alebo ako má úzkosti a stres a panické zachvaty a nikto ti nepostne tú realitu. Každý sa len chváli s tým svojím úžasným životom, aby všetci videli, ako sa vám úžasne, pričom ten človek sa reálne úžasne nemá, hej, dá tam iba tie svoje top momenty zo života, ktoré máš aj ty. Takže nemôžeš si myslieť, že to, čo vidíš, je 100% z jeho života. Je to možno nejakých 50%, ktorý si on vyčlení, ktorý si on poctivo povyberá z tej galerie tie fotky. Nikto sa neodfotí, že OK, teraz idem plakať, tak sa im rýchlo natočiť na mobil, že plače, aby som to tam postla. Nie, nepostneš to tam. Nikto sa nechce chváliť s tým, ako vyzerá katastrofálne, keď plače, že je červený, napuchnutý, uslzený, nenamalovaný a nikto ti tam nepostne tú realitu. Každý ti tam postuje iba akože fake úžasný život, takže netráp sa, keď máš horší život ako ten človek, lebo tam vidíš iba tie top momenty. Ver mi, že sociálne siete nie sú real. Všetko, čo tam vidíš, je poupravované a je poctivo povyberané a nie je to 100% pravda. Žiaden život nie je dokonalý. Ani tej influencerky, ani tej speváčky, ani tej herečky. Nikto nemá dokonalý život. Každý má bohužiaľ nejaké problémy. Takže musíš to uvedomiť. Keď sa neustále porovnávaš a myslíš si, mám už veľa rokov, už by som dávno mala mať svadbu, už dávno by som mala mať partnera, už dávno by som mala mať vysnenú prácu, v ktorej budem mať kariérny rast, už dávno by som mala mať vlastné bývanie a podobne, tak je to úplná hlúposť. Akože somarina. Poprvé, nikto ti negarantuje, že takto to presne musí byť a nijak inak. Každý máme iný život, každý máme iné sny, iné ideály, iné predstavy o živote. To, čo hovorí spoločnosť alebo sociálne siete, to len jedna strana. Chápeš, nebudeme úplne všetci 8 miliard ľudí, nebudeme mať rovnaký život, to je nemožné, nereálne. Nemusíš sa absolútne bať, keď napríklad máš viac rokov a máš 30, 40, 50 a ešte stále nemáš školu alebo partnera alebo podobne. Každý máme iný timing, môže mať správnu školu v 30 a môže sa spraviť v 50, to absolútne nie je problém. Každý máme iné načasovanie v živote a máme iný život a riešime iné problémy v tom živote a iné prekážky v tom živote, takže logicky ani nebudeme mať rovnaký život. A to, čo sa od teba očakáva, lebo takto to má byť, lebo takto to niekto povedal, že takto to tak bude a bolo to tak predtým 1000 rokov a musí to byť tak aj potom 1000 rokov, tak nie, nemusí. Žiješ v demokracii, môžeš robiť čo len chceš, akože v rámci samozrejme zákonov a podobne, ale môžeš robiť čo len chceš, že to je tvoja slobodná voľba. Ak raz sa momentálne na školu necítiš, chceš si ju dorobiť v budúcnosti, tak si ju dorobíš v budúcnosti. Ak nechceš mať deti, vôbec sa k tej deti nemusíš mať. A nemusíš sa automaticky porovnávať, ok, na sociálnych sieťach, tam má už dieťa, tam má už svadbu, tam má bývanie a som horšie, lebo nemám ani to, ani to, ani to. No a? Možno nemáš ani to, ani to, ani to, ale si rovnako šťastná. Si rovnako šťastná ako ona, lebo to, čo má ona, sú jej sny. To nie sú tvoje sny, možno nechceš mať deti a chceš cestovať. Možno sa chceš sústrediť na prácu, na svoju kariéru. Chápeš, nemusíš robiť to, čo robí každý, len aby bolo, lebo to ti garantuje šťastie, lebo niekto povedal, že takto to má byť a potom budeš šťastná. Nie. Každý máme iný sny, každý máme inú predstavu o šťastí, ako som už hovorila v inom videu, takže nerob len to, čo si myslíš, že sa od teba očakáva a nerob len to, čo vidíš na sociálnych sieťach, len aby si nebola horšia, keď sa neustále v hlave porovnávaš. Logicky taký život mať nebudeš, lebo začínaš inak a nedokážeš jednoducho mať napasovaný presne na tie kapitoly, ako sa od teba čaká, presne v týchto rokoch spravím školu, v týchto rokoch budem mať dieťa, v týchto rokoch budem mať dom. Nie. Každý máme iný timing, ako rozprávam. Takže keď sa to niekomu podarí v 20, to neznamená, že tebe sa to môže podariť v 30. OK, budeš meškať 10 rokov. Super. Za tých 10 rokov si budeš užívať život inak. Nemusíš mať presne rovnaký život, ako je to nadiktované spoločnosťou. Chápeš, môžeš robiť čo len chceš. A ak
ak jednoducho ti do toho prídu nejaké prekážky, tak ty za to nemôžeš. Proste to ovplyvnilo tvoj život, ale ideš ďalej. Urobíš to neskôr, spravíš tú školu neskôr, alebo zmeníš tú prácu neskôr, alebo proste čokoľvek, čo chceš. Nemusíš sa riadiť a nemusíš robiť veci len preto, že sa to od teba očakáva. A necíť sa, že si horšia, keď si nesplnila tie milníky, ktoré sú nadiktované. Nie si horšia. Nebudeš horšia, keď nikdy budeš mať dieťa, alebo keď sa vydáš až v 50-ke, alebo keď sa rozvedieš 4-krát. Nebudeš horšia. Jednoducho je to tvoj život a ten život vyšiel takto. Nemusíš mať rovnaký život ako každý človek, akože na svete. Ako môžeme všetci mať rovnaké životy a rovnako dokonalé životy, je to jednoducho nereálne. Takže vôbec sa necíť zle, keď uvidíš niekoho, že má dom a ty ho ešte nemáš. Alebo že má niekto auto, alebo že niekto spravil školu na prvú šupu a ty ho spravíš až na tretiu. Akože vôbec sa nemusíš cítiť zle. Vôbec nie si o nič horšia ako ten človek. Jednoducho takto to vyšlo, nepodarilo sa ti niečo, alebo nemal si šťastie, alebo si mal okolnosti, ktoré ťa ovplyvnili. Nie si o nič horšia, keď tá tvoja cesta bude vyzerať inak a keď ten tvoj život bude vyzerať inak, lebo žiaden život nie je dokonalý a žiadna idea o živote nie je dokonalá. Alebo ak napríklad máš 30 alebo 35 a stále bývaš u rodičov a stále sa nedokázala postaviť na vlastné nohy a cítiš sa trápne, porovnáš sa, že niekto má už dom postavený a podobne. Poprvé, netušíš, čo je za tým, nechápeš, aké má ten človek podmienky. Možno má lepšie podmienky ako ty, možno má bohatých rodičov, ktorí ho podporili. Možno niečo zdedil, nejaké majetky. Možno mal viac šťastia v živote. Možno mal úplne iné okolnosti, ako ty, chápeš. Nemôžeš sa porovnávať so životami iných ľudí, lebo ty netušíš, ako sa dostali k tým veciam a netušíš, či majú rovnakú životnú cestu ako ty. Ty netušíš, do aké rodiny sa narodili, alebo koho poznali, aké mali kontakty, že napríklad niekto vybaví prácu a podobne. Ty netušíš, aká bola tá ich cesta, lebo opakujem, každý máme inú cestu. Takže nemôžeš sa porovnávať. A keď náhodou fakt bývaš u rodičov v 30-ke, alebo nemáš správnu školu ešte v 40-ke, alebo nemáš deti, tak absolútne to nie je problém. Jednoducho to dobehneš neskôr, alebo ak to nechceš dobehnúť, tak to nedobehneš. Hlavná vec je to, že či si šťastná. A keď si šťastná, tak komu máš čo vysvetľovať? S kým sa máš čo porovnávať? Všetci máme žiť tak, aby sme boli šťastní. A je taký pekný citát, neviem, kto to povedal, ale kvety kvitnú v rôznych častiach roka a nikto nepovie, že napríklad ruža škarečia ako tulipán, keď rozkvitla neskôr. Takže ak si ešte nemá ten svoj životný highlight, ten svoj, ako tú najlepšiu etapu života, tak to je jedno, lebo stále môžeš rozkvitnúť aj neskôr, nemusíš rozkvitnúť hneď 20-ke a stále si môžeš užívať život a stále môžeš mať to najlepšie obdobie svojho života neskôr. Takže to, že keď sa ti niečo podarí neskôr a máš strach, že zaostávaš a nestíhaš, tak je to úplná hlúposť. Každý má vlastný timing. A ďalší fakt je ten, na tejto planete je momentálne viac ako 8 miliard ľudí. Vždy sa nájde niekto, kto je krajší, kto je múdrejší, kto je lepší, kto je bla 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 bla. Lebo je jednoducho nemožné, aby si bola najlepšia z 8 miliard ľudí. Ako jednoducho to sa proste nedá. Takže ak vidíš tie životy na tom Instagrame a na tých sociálnych sieťach a myslíš si, že OK, tá je krajšia, OK, tá je, ja neviem, má lepšiu postavu, OK, tá bla bla. Akože chápeš, vždy sa nájde niekto, kto je viac, lebo jednoducho nedokážeš vyhrať nad 8 miliardami ľudí. Takže sa absolútne netrápi, keď nájdeš niekoho lepšieho, lebo aj ten človek lepší nie je najlepší, lebo že je niekto pred ním, lebo sme proste 8 miliard ľudí, je nás strašne veľa. Jediná, s kým sa môžu objektívne porovnávať, si ty sama. S niekým iným. Pozri sa na to, kde si bola včera. Si dnes na tom lepšie ako včera? Pozri sa, kde si bola pred rokom. Si na tom lepšie? Sleduj svoj vlastný progres. Porovnávaj sa so svojím minulým ja. Koľko si toho dosiahla? Splnila si všetky svoje sny? Si aspoň o 1% lepšie ako včera? Rastieš? Vzdelávaš sa? Posúvaš sa ďalej? Jediná, s kým súťažíš, si ty sama, lebo ide o tvoj život a ty sa snažíš zlepšiť ten svoj život, tak prečo sa staráš o životy iných ľudí? Keď vlastne nežiješ pre nich, žiješ sama pre seba a ten tvoj život musí byť najlepší život vôbec, tak nerieš ostatných ľudí. Snaž sa zdokonaľovať, snaž sa zlepšovať, snaž sa mať nejaký progres, snaž sa nájsť nejaký cieľ a splniť ho. Choď si za svojimi snami. Spĺňaj svoje sny. Nerieš ostatných ľudí. Súťaž sama so sebou, s niekým iným. Musíš si uvedomiť, že to, že je niekto krásny, nejaká krásna baba na Instagrame, neznamená, že ty nie si krásna. Neurčuj svoju hodnotu podľa krásy iných žien alebo podľa iných ľudí. To je jedno, v čom sa porovnávaš. To, že niekto krásny, neznamená, že ty nie si. Ty si stále krásna. To, že nemáš blond vlasy, OK, možno je iný typ. Možno ty si bruneta, ona je blondína, možno ona má zelené oči, ty máš šnedé.
Ale to neznamená, že ty nie si krásna. Ona môže byť krásna a zároveň môže byť krásna aj ty. Normálne to dokáže koexistovať spolu. Neznamená to, že keď je niekto krajší podľa teba v tvojich očiach ako ty, neznamená to, že ty nie si krásna. Ty si tiež krásna. Možno iným spôsobom, možno máš iné farby vlasov, alebo oči, alebo inú postavu, alebo čokoľvek, ale stále si krásna. Nedávaj sa dole kvôli tomu, že nevyzeráš presne takto, ako to vidíš, aký je tvoj vlastný ideál krásy, ktorý vidíš. Ak na niekoho žiarliš a porovnávaš sa s ním, neber toho človeka ako nejakú hrozbu. Alebo nežiarli na neho, ber ho ako inšpiráciu, ber ho ako motiváciu. Povedz si, čo ten človek urobil, že je tam a ja tam ešte nie som. Čo urobila, keď dosiahla to a to a to? Napríklad žiarliš na tú krásnu postavu, ale chodíš do fitka ako ona? Stávaš každé ráno o 5 a chodíš si zabehať? Skrátka, pozri sa na to, čo ten človek robí a rozmýšľaj, prečo je tam a ty tam nie si a čo robí navyše a čo ty nerobíš a čo by si mohla robiť. Skrátka, inšpiruj sa tým človekom a snaž sa podľa neho dosiahnuť tie isté výsledky ako on, ale nielen, že žiarliš na tie výsledky, akože má best life a blablabla. Nie, pozri sa, čo reálne za tým môže byť a snaž sa makať, aby si bola tam, kde je ten človek. Nesnaž sa len žiarli na tie výsledky. Rob preto niečo, aby si bola aj ty tam, kde on už je. Hej. Ak sa cítiš stratená a nevieš, čo chceš, je to úplne jednoduché zistiť, čo chceš a po čom túžiš. Pozri sa, na čo žiarliš. Pozri sa, s kým sa porovnáš. Takže ak napríklad žiarliš na niekoho, ako vyzerá, to znamená, že túžiš po zmene. Aj ty chceš mať takú postavu, aj ty chceš byť napríklad silnejšie, alebo chceš napríklad schudnúť, alebo chceš zmeniť farbu vlasov, tak to urob. Ak sa napríklad porovnáš s niekým, kto dosiahol nejaké úspechy, to znamená, že aj ty túžiš po nejakej kariére a škole a chceš si niečo dokázať sebe alebo svojmu okoliu, možno svojim rodičom. Alebo keď napríklad žiarliš na niekoho, kto má vzťah a má milujúci vzťah, tak aj ty túžiš po človeku, ktorý tebe podporovať a milovať a stať pri tebe a rozumieť ti. Chápeš, keď sa cítiš stratené, tak sa len pozri, na čo žiarliš, s kým sa porovnávaš a tam máš odpovede. A už budeš vedieť, čo máš robiť. Už budeš vedieť, že OK, musím chodiť do fitka, OK, musím si prefarbiť vlasy, možno mi to pomôže, možno sa budem cítiť lepšie vlastnej koži a podobne, chápeš? Dám ti veľkú radu. Namiesto toho, aby sa neustále porovnávať so životami iných ľudí, skús zapracovať na tom svojom vlastnom. Až potom, ak bude tvoj život dokonalý a urobíš všetko preto, aby bol dokonalý, tak máš právo sa porovnávať. Kým niečo neurobíš preto, aby si ho zmenila, tak jednoducho je to hlúposť porovnávať sa, keď ani nerieš si vlastný život a kašľaš na ňo. Musíš začať na sebe pracovať. Zober si papier, napíš si tam 3 sny. A napíš si, čo všetko preto môžeš urobiť, aby si ten sen dosiahla. Keď napríklad fakt túžiš, ako hovorím, po tej dobrej postave, tak si napíš, budem jesť zdravo, budem piť veľa vody, budem cvičiť, budem chodiť behať, kúpim si permanentku do fitka a podobne. Ak túžiš potom, aby si spravil tú školu, alebo ak chceš zmeniť povolanie, tak si napíš, prihlásim sa na tú školu, najprv spravím prieskum, aké školy sú dobré, ja neviem, zaplatím si nejaký kurz, alebo si nájdem človeka, ktorý ma bude doučovať, alebo si kúpim tieto knihy a každý deň obetujem tomu 2-3 hodiny a budem sa len učiť. Snaž sa zapracovať na svojom vlastnom živote, aby ten tvoj vlastný život bol čo najviac kvalitný a dobrý. Nesnaž sa len neustále porovnávať a nariekať, prečo ona má lepší život ako ja, namiesto toho, aby si riešila vôbec vlastný život a snažila sa ho imprúvnuť a niečo s ním robila. Zober si denníček a napíš si tam svoje myšlienky a pocity a zistíš, až potom, keď sa budeš čítať vlastne, o čo ti ide v tom svojom živote a čo chceš dosiahnuť a chod za svojimi snami. Nerieš iných ľudí, rieš seba, pracuj na seba, je to tvoj život, nie je to ich život, je to tvoj život a keď ho ty neimprovňuješ, tak takýto život budeš mať. Akože logicky asi nie si spokojná s tým životom, keď sa porovnáš s inými a nariekáš, že niekto má lepší život, takže prečo s tým svojím životom nič nerobíš? Prečo sa nezvinieš a nezačneš si niečo robiť? Aby si aj ty raz mohla byť tam, kde je to dievča, s ktorým sa porovnáš na tom Instagrame. Zober si denníček, napíš si tam, čo chceš, napíš si tam, ako sa k tomu dostať, choď von, prejdi sa, vytraj si hlavu a začni na seba makať. Čo sa týka mňa, ja som sa neustále porovnala s ľuďmi na Instagrame a na TikToku, ktorí cestovali. A ja som tak neuveriteľne žiarlila, keď som videla niekoho cestovať a vidieť inú kultúru a ochutnúť nové jedlá a stretnúť nových ľudí. A ja som to nebola, bol to niekto iný a žil vlastne môj vysnený best life a ja som tak neuveriteľne žiarlila. Nemala som na to peniaze, musela som byť ešte v škole, nemala som absolútne prostriedky, ako sa k tomu dostať, nevedela som si ani predstaviť, že si vôbec dokážem sama kúpiť letenku a niekam vyraziť a podobne. Netušila som, ako to funguje, či sa nestratím v tom svete a jednoducho jeden deň som si povedala, že stačí. Nebudem pozerať na tie dokonalé životy a nebudem žiarliť a nebudem ľutovať, keď budem mať 80
a ja som mala taký život a nič som preto neurobila a len som sa ľutovala v posteli. Takže som sa nahnevala a zobrala som si letenku a odletela som do Londýna, našla som si tam prácu a zarobila som si, aby som mohla cestovať po svete. Videla som Európu, videla som Austráliu, bola som v Amerike, videla som Áziu, teraz som sa pred pár mesiacmi vrátila z Ázie a splnila som si všetky svoje sny a keď už vidím teraz ľudí na Instagrame, ktorí cestujú, tak vôbec nežiadlim. Vôbec. Som šťastná, keď vidím niekoho by na tom mieste, kde som bola ja a zaspomínam si, o Bože, ak by tam bolo super, ako by som sa veľmi chcela vrátiť. Chápeš, už na to nepozerám cez ten filter, že žiadlim a opúšťam sa a mám depky z toho, že niekto si žije môj život, ktorý mal byť môj, lebo ja som si ho vysnila. Nie. Teraz, keď to vidím a vidím niekoho, kto je na druhom konci sveta, tak si poviem, OK, tam som ešte nebola, musím si napísať ďalší svoj cieľ, ďalšiu svoju vysnenú destináciu a musím robiť všetko preto, aby som sa tam dokázala dostať aj ja. Jednoducho musí to byť pre teba výzva, keď vidíš ľudí, ktorí majú čo chceš ty a musíš sa nahnevať a povedať si, OK, ja robím všetko preto, aby som to ja mala. Tak som si to povedala ja a dokázala som to. A keď som to dokázala ja, verím, že to dokážeš aj ty. Na záver ti dám radu. Prosím, sleduj ľudí na sociálnych sieťach, ktorí ťa motivujú a inšpirujú a nie tí, vďaka ktorým máš depku. Akože, na čo sleduješ ľudí, vďaka ktorým sa cítiš hrozne. Otvoríš tie sociálne siete, aby si sa odreagovala od práce, od školy a namiesto toho, aby si sa cítila lepšie, tak odchádzaš a cítiš sa ešte horšie. Nielen, že prokrastinuješ a nerobíš nič pre seba a plýtvaš svojim vzácnym časom na životy nejakých iných ľudí, ale aj sa cítiš, aké tomu fakt zle, takže prosím, sleduj ľudí, ktorí ťa budú inšpirovať a vďaka ktorým si povieš, OK, wow, dosiahla toto, musím všetko preto spraviť, aby som to dosiahla tiež. Ja tiež sledujem influencerky, ktoré ma motivujú, aby sa robila to, čo chcem a o čom snívam a po čom túžim. Musíš si nájsť ľudí, ktorí ťa budú inšpirovať. Nesleduj ľudí. Na malú chvíľu mi vyplo svetlo, ale som späť. Áno, máme ďalšiu novinku, mám svetlo. Takže konečne som sa bať, že je tma, vonku už je tma a stále budete ma vidieť v tejto celej mojej kráse, takže sa nemusíme bať, že opakujem, že budem tmavá, ako v tom minulom videu, bolo to strašné, ale bolo to trošku vtipné na konci, keď som sa samú seba ani nevidela v kamere. Takže konečne mám svetlo. Neviem, či vidíte, ale nemám stôl, lebo ho meníme a čakáme, kým príde, takže áno, dve moje novinky zo života. Mám nové svetlo na kameru a nemám stôl, ale budem mať nový stôl, pekný stôl a určite ho ukážem, takže to sú novinky z mojho života a môžeme ísť ďalej. A na záver ešte jedna kurá pravda, musíš si uvedomiť, že život nie je fér. Ja som sa s tým nevedela zmieriť, stále sa s tým odmietam zmieriť, keď si predstavím, ako niekto trpí na druhom konci sveta a nemá čo jesť a podobne ale je to tak, je to realita, nikdy ten život nebude rovnaký pre každého a nikdy nebudeš mať dokonalý život ako niekto iný, lebo jednoducho nemáš okolnosti, nemáš to šťastie a skrátka to tak vyšlo. Život je ruská ruleta a keď raz si sa narodila v hrozných podmienkach a do horšej rodiny, alebo máš naozaj horšie podmienky, lebo máš zlých rodičov, ktorí ťa nepodporujú, nepomáhajú ti v tvojich snoch alebo ťa finančne odmietajú podporiť, tak je jasné, že tvoj život bude vyzerať inak ako niekoho, kto má všetko na zlatej tacke od narodenia, akože pripravené pod nos. Chápeš? Musíš si uvedomiť, že život nie je fér a každý robíme to, čo môžeme s tým, čo máme a musíš si uvedomiť, že mohlo by to byť aj horšie. Akože, OK, vidíš na Instagrame nejaký super život a povieš si, prečo ho nemám ja. Ale potom si predstav milión ľudí, ktorí by chceli mať to, čo máš ty. Ktorí by chceli chodiť do školy, ktorí by chceli si nájsť slušnú prácu, ktorí by chceli byť zdraví, ktorí nie sú vôbec ani zdraví, ktorí sú niekde v Afrike a odkázaní na UNICEF a podobne a nedokážu sami ani fungovať bežný život a ty žiarliš, keď niekto si kúpi Gucci kabelku. Akože áno, je to super mať Gucci kabelku, ale niekto nemá ani čo zjesť a nemať Gucci kabelku, takže musíš si uvedomiť, že život nie je fér a keď tvoja najväčšia starosť je len to, či nemáš Gucci kabelku alebo máš, tak si proste vyhrala v tom živote, lebo niekto by dal miliardy Gucci kabeliek za to, aby mal zdravé dieťa. Alebo napríklad, aby mohol ísť do školy. Alebo aby mal čo jesť každý jeden deň. Takže život nie je fér a my si to musíme jednoducho uvedomiť a žiť s tým a rozdýchať to. Tak ako som ja nahnevaná, keď vidím, že niekto trpí a ja s tým nič nemôžem urobiť, tak jednoducho ty musíš rozdýchať, že ty budeš trpieť, keď nebudeš mať dokonalé, neviem, láte každé jedno ráno, alebo nemáš na to peniaze, alebo nebudeš si kupovať značkové topánky každý mesiac. Chápeš, musíš to proste rozdýchať, život nie je fér. Je to tak.
Je to kruté, je to pravdivé, je to tak. Máš super problémy, keď riešiš, či nemáš značkové oblečenie. To je najlepší problém, ako môžeš mať, lebo hovorím, koľko ľudí by chcelo mať rovnaký problém ako ty. Miliardy ľudí. Tvoj život je jedinečný, s nikým sa neporovnávaj, nikoho nerieš, chod si za svojimi snami, kašľ na niekoho, kto žije v nejakom paláci, ok, nech si tam žije, nech tam šťastný, fajn, super. To je jeho život. Rieš, prosím, svoj život. Makaj na svojich snoch a ber všetko ako inšpiráciu, neber to ako žiarliš a teraz sa budeš opúšťať a budeš nešťastná niekde pri TikToku, pri Instagrame a pýtať sa, čo som komu robila a čo som neurobila, že to nemám, alebo bola. Veď práve, čo si neurobila. Choď za tým, choď si makať na svojich snoch, choď cvičiť, choď von pre Boha, dať čo so sebou rob. Choď, ja neviem, prihlásiť na tú školu, proste choď niečo robiť, aby si zmenila ten svoj život a aby si ho mala taký, aký chceš. Namiesto toho, aby si riešila životy iných ľudí. A uvidíš, že raz sa nebudeš vôbec porovnávať, alebo respektíve budeš sa málo porovnávať, alebo ti to ani nenapadne, alebo sa ani neuvedomíš, lebo budeš žiť svoj najlepší život. Nebudeš riešiť, kto má niečo iné, lebo budeš proste riešiť samú seba a budeš riešiť, ako môžeš ty mať čo najlepší život a nie niekto iný. Takže makaj na sebe, makaj na svojich snoch. O nič iné nejde. Rieš seba. Dúfam, že ste si užili toto video. Ja som si ho naozaj užila, keďže sa to v minulosti týkalo aj mňa táto téma a viem, že v dnešnej dobe s tým naozaj má každý jeden človek problémy, keďže existujú sociálne siete a oni nás v tom porovnávaní podporujú. Takže toto video bolo naozaj pre mňa super a budem veľmi šťastná, ak mi zaň hodíte like a odber a napíšte nejaký pekný komentár alebo aj kritiku. Ak bude reálne pekná, žiadne škaredé slova, hej, tu máme slušný priestor u nás, dodržujeme slušné správanie. Takže ak máte návrh na nejakú tému, ktorú by ste chceli, aby som rozoberala a trápi vás, tak ja ju naozaj veľmi rada rozoberiem. Len mi hoďte nejaký návrh, buď mi to napíšte v komentároch tu na YouTube, alebo mi napíšte do DM-ka na Instagrame. Pokojne choďte na môj Instagram, hoďte mi tam follow, ak chcete vidieť môj každodenný život a chcete vidieť viac zo zákulisia natáčania týchto videí. A budem naozaj šťastná, ak sa uvidíme pri ďalšom videu. Ak vás niečo trápi, pokojne mi napíšte do DMs na Instagrame, sú vždy otvorené, takže som tu pre vás a môžeme pokecať. A samozrejme, ako hovorím, budem šťastná, keď sa uvidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. A užite si deň, noc, neviem kde ste, užite si to. Ahoj! Dnešné video a takže na čo ešte čakáme? Poďme na to. Chápeš?